Toto rozhodne nepočúvajte a neriate sa mojimi informáciami. Aj keď sa venujem tejto problematike už veľmi dlho, vždy sa nájde na Facebooku nejaký lepší odborník, ktorý má napríklad v popise Jožko Mrkvička a na fotke nejaké kvety, ktorý dá komentáre, že sa tomu rozumie viacej a teda určite si to naštudujte proste tam. Ja by som to osobne takto robil. Takisto ako aj keď som chorý, nejdem za lekárom, však veď na čo. Napríklad minule som si povedal, že nebudem vysávať vysávačom, keď je od toho určený, pretože to môžem zrobiť stoličkou. A tak som zberal prach so stoličkou. Normálne akože. A tiež som si povedal, že keď budem smedný, tak nebudem proste piť vodu a odtedy si sypem piesok do úst. Tak toto mám najradšej. Je lepšie, keď to je cement. Mám pocit, že žijeme v takej spoločnosti, kde dezinformácie sú potravou pre nás všetkých. Milujeme ich. Takže toto video nebude o dezinformáciách, takže určite ho nepočúvajte a neberte si z neho príklad. Dnes sa pozrieme na to, aké typy mobilných, modulových či kontajnerových stavieb existujú a na čo sú dobré. Jedna z tých takých najštandardnejších, ktoré sú dostupné ako huby po daždi, sú práve kontajnerové stavby. Kontajnerové stavby sú vhodné napríklad na kebabstánky, cukrárne, zmrzlinárne, nie sú vhodné na bývanie. Dá sa bývať aj v stane, ide o to, že v akej kvalite tam budete fungovať. Čiže prežiť, prežijete. Avšak dané stavby, napríklad kontajnerové stavby, majú tepelné mosty, obmedzené výšky, konštrukčné možnosti, preto nie sú vhodné na trvalé bývanie, to je náš názor a za ním si stojíme, je nemenný, aj keď ľudia, ktorí v týchto stavbách fungujú, a sa ich to bytostne dotýka, sú na to citliví a sa vždycky na to rozčuľujú, ale proste to je tak a nezmeníte to. Potom máme druhý typ stavieb a to sú klasické mobilné domy, napríklad mobilhejmy alebo štandardné také mobilné drevodomy. Tieto domy sa často prezentujú, že sú vhodné na trvalé bývanie, ale s tým sa absolútne nestotožňujeme. Mobilné domy ako také, napríklad mobilhejmy, vyrábané v norme karavanu. A norma karavanu nespĺňa ani statické, ani tepelno-izolačné vlastnosti. Nech sa všetci bijú do hrude výrobcovia, ktorí robia mobilhejmy, že aké ich stavby sú dobre odizolované. Figuborovú nie sú mobilhejmy, ktoré sú buď na kolesách, alebo sú proste izolačne urobené nejakou normou karavanu, čiže to nie je vhodné proste na trvalé bývanie. A jedna vec je izolačná v poriadku, čo ak je mobilhejm premakaný, izolačne perfektne urobený. Prichádza druhý aspekt a to je nejaký ten pohybový komfort ako samotného bývania, hej, pretože nie všetko je v samotnej teplote v dome. Často tie domy nie sú vyriešené akusticky, nejak pohybovo funkčne, nemajú zádvery a podobne. Napríklad firma Benedom, ktorá robí mobilné drevodomy, ktoré sú lepšie zaizolované, sú skôr vhodné napríklad na rekreačné účely, než na trvalé bývanie. Pričom sa trvalo bývať v ňom dá, avšak sú tam nejaké možno minusy oproti originál modulárnym domom, ktoré sa používajú na trvalé bývanie. No a čo sa týka originál modulárnych domov, tak to nie sú kontajnerové stavby, sú to modulárne domy, ktoré majú vlastnú špecifickú funkciu, konštrukciu, technológiu a systém. Napríklad ako vyrábame my. Kodima vyrába modulárne domy, ktoré sú prioritne určené na bývanie. Nemajú žiadne tepelné mosty, čo je rarita naprieč celou Európou a je to veľmi, veľmi dôležitá vec. Druhá vec je výška v interiéri, presahuje cez 3 metre, čo dodá dosť veľkú psychologickú pohodu a je obrovskou výhodou, ak máte vzdušný interiér. Ďalším aspektom týchto stavieb mali by prinášať nejakú revolúciu v stavebníctve. Napríklad náš konštrukčný systém, okrem toho, že nemá žiadne tepelné mosty, tak má vzduchové medzery v podlahe a v strope ako dodatočný izolant k hlavnému izolantu. Tieto vzduchové medzery sú v zime vyhrievané a teda máte skvelú izoláciu, hlavnú izoláciu 13 cm teplého vzduchu a tak máte samotný interiér. Všetky steny sú konštrukčné a nosné. Na stenách sú sadrokartóny a teda tie stavby sú plnohodnotne pripravené na bývanie.
nemajú s kontajnerovými stavbami nič spoločné. Opakujem to len kvôli tomu, že veľa výrobcov kontajnerových stavieb cieli priamo na našu značku a ponúka to ako alternatívu. A aj laik, keď sa príde pozrieť do jedného a do druhého, vie, že to nie je to isté. Ďalším najčastejším mýtom je práve to, či stavbu mobilného, modulárneho alebo akéhokoľvek iného domu, či na takúto stavbu potrebujete stavebné povolenie. No pravda je taká, že potrebujete. Akákoľvek stavba sa bude pripájať na inžinierské siete, voda, odpad alebo elektrina, tak na takúto stavbu jednoducho stavebné povolenie je potrebné. Ak to tvrdí opak, tak poriadku, urobte si to ako chcete, potom sa nečudujte, že chodíte po súdoch ako väčšina ľudí, ktorí majú mobil Hejmy, od výrobcov, ktorí im tvrdili, že majú certifikát a nie je potrebné žiadne stavebné povolenie. Áno, chodia po súdoch, dokonca to bolo aj v televíznych novinách. My vždycky hovoríme, že stavebné povolenie potrebujete. A viete, prečo je to takto? No nie, že by to bola tak celkom pravda. Že nepotrebujete stavebné povolenie. Je to preto, že firmy nedokážu vyrobiť tak kvalitné domy a nielen kvalitatívne, že dosky sú dobre a dobre spojené, ale technologicky dobre na to, aby boli kolaudovateľné ako rodinný dom. A preto sa oháňajú rôznymi certifikátmi a snažia sa nejak obísť ten zákon, aby sa tvárili, že nepotrebujú stavebné povolenie, preto však vedie to karaván, však je to len mobilný dom alebo niečo. Nie je to stavba, proste legislatíva je taká, bohužiaľ mne sa takisto nepáči, ale hráme s kartami, ktoré máme a momentálne je to takto, že naše stavby sa kolaudujú ako rodinné domy a teda majú plnú projektovú dokumentáciu. A teda ak si myslíte, že nepotrebujete stavebné povolenie, tak v poriadku, môžete si kúpiť aj stavbu od nás, ale my vám pravdu povieme. Stavebné povolenie potrebujete. Ľudia to neradi počujú, je to akýsi druh komplikácie, byrokracie, vieme, ako tie úrady u nás fungujú, ale proste to nezmeníme. Je to jednoducho tak, ako to je. Ďakujem za vašu pozornosť, nezabudnite nás sledovať, pretože rovnaké videá budeme pridávať pravidelne a teda dôležité informácie, ale aj môj ksicht, aby vám teda neutiekol. Kodima, modulárne domy na bývanie.